Mrs. Wells. Oh, sorry, Principal, I didn't see you. I understand you had an issue yesterday with the parents of one of our students. It did get a little crazy. When things get out of hand, I really need you to let me know about it. Sure. So how do you want to handle it? I guess you could apologize. What? His mom hit me. I understand you told Danny he had a wrong answer on his test. He did have a wrong answer on his test. Yeah, it's not our job to tell students when they're right and wrong. That is exactly what our job is. Parents don't want you ramming your biased views down their kids' throats. That's not biased. That's how math works. You know what doesn't work? Your attitude. Look, maybe I can explain this in math terms so you can understand. If you took all the kids in this classroom and divided them by zero, that's exactly the amount of respect you're giving them. Something you'd like to say? You can't divide a number by zero and get zero. So now I'm stupid. Just some crazy administrator doing paperwork while you superstar teachers change the world. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa konečne dozvieme, ako funguje čítanie jazykového programu počítačom. Sme v kapitole Volanie funkcií, na rade sú cvičenia. Na riadku 1 vytvárame premennú nárast, do ktorej priradíme odkaz na funkciu. Podobne ako pri objektoch, ak sa na pravej strane je 7 hodín. Znamienka priradenia nachádza objekt, tak začíname objektom. Ak sa tam nachádza funkcia, začíname vytvorením tej funkcie. Keď vytvárame funkciu, tak počítač potrebuje vedieť, kde tá funkcia začína. Začína na riadku číslo 1. Potom vytvoríme tú premennú, nárast, inkrementácia a hodnotou tej premennej bude odkaz na tú funkciu na riadku 4. Ideme tú funkciu volať. Keď voláme funkciu, tak funkcia si musí zapamätať, kam sa má vrátiť po návrate. Takže to číslo vložíme do zásobníka volaní. A chceme sa vrátiť na riadok 4 s tým výsledkom. Takže voláme funkciu. Keď voláme funkciu, tak sa tu vytvárajú dočasné premenné. No a tak si musíme vytvoriť nový frame. A v tom novom frame si vytvoríme dočasnú premennú x, to je hodnota tohto, to bude tento parameter. A do tohto parametra, do tejto premennej, sa pri volaní funkcie vloží primitívna číselná hodnota 5. No a keď sa teda začne vykonávať tá funkcia, vykonávať sa jej telo, tak tu sa hovorí, že hodnota premennej x, čo je 5, sa zvýši o 1. Čiže x bude 6 a táto 6 sa z funkcie vráti. Takže už nebudeme potrebovať tento dočasný frame, takže ho môžeme zničiť, ale výsledok si zapamätáme, výsledok je 6. Vrátime sa na štvorku, takže môžeme vybrať to navratové číslo zásobníka volaní. Sme späť v globálnom priestore, tu si vytvoríme premennú S a vložíme do nej tú číselnú hodnotu 6. Prvý level je za nami.